Kvalitné podlahy, Vanés, prosím. Takže chcete, aby bola vodeodolná, no? Aby zvládla poškriabanie. Aby nepočuli susedia, keď budú deti skákať. Rozumiem. Keď rozlejete víno alebo kávu, aby sa nezafarbila. Ešte niečo? Proste aby bola nezničiteľná. Dobre, idem otestovať a zavolám vám. Edith? Áno? Si v poriadku? Áno, prečo? A čo robíš? Testujem vzorku pre zákazníka. Dobrý deň, zdravím vás. Tak podlahu som otestovala, spĺňam všetky požiadavky, ktoré sú napísané v technickom liste. Dobre, koľko metrov? Jasné, objednávku vám pošlem do mailiku. Pekný deň, do počutia. Spolupracujeme len s renomovanými výrobcami. Za všetky podlahy, ktoré tu máme, ručíme, tak nech to doma stojí za to.